Niektorí ľudia sú alergickí na pomaranč, citrón, grep, mandarínku, grapefruit, limetku alebo pomelo. Prečo? Pretože obsahujú alergénne bielkoviny a tie alergénne bielkoviny v citrusoch sú podobné bielkovinám v iných alergénoch, čo vedie k skríženej reakcii a teda máme nejaké problémy v oblasti úst a volá sa to orálny alergický syndrom. Čiže nás svrbia pery, jazyk, hrdlo po zjedení citrusov, niekedy nám môžu puknúť sliznice alebo byť podráždené. Alebo môže prebehnúť tzv. Histamínová reakcia, čo je tzv. Pseudoalergia. Teda citrusy môžu uvoľniť histamín alebo brániť jeho odbúrávaniu. Nejde o pravú alergiu, ale reakcia je podobná. Začervená nám pokožka, svrbí nás telo, máme žihlavku, bolí nás hlava, môžeme mať tráviace ťažkosti. No a mnohým ľuďom, ktorí majú problém s trávením, teda majú zapálený žalúdok, čreva a podráždený pankreas, kyslosť týchto plodov vôbec nerobí dobre, pretože je tam vysoký podiel kyseliny citrónovej, ktorá dráždi tieto sliznice a čo môže vyvolať dráždivé reakcie. No a v neposlednom rade šupka týchto plodov je kontaminovaná. Je priemyselne ošetrovaná, čiže obsahuje rôzne konzervačné látky, pesticídy, ktoré nám tiež môžu spôsobiť dermatitídu alebo iné podráždenie. Citrusové plody sú podľa ajurvédy ochladzujúce. To znamená, že pre nás sú vhodné jesť ich iba v lete, keď je u nás teplo, pretože vtedy nás vedia schladiť. Ináč, keď ich jeme v inom období, narúšajú energetiku sleziny. Pokiaľ máte zápal v črevách alebo v žalúdku, vôbec nie sú pre vás vhodné. Mnohí ľudia v dobrom mienení začínajú ráno pohárom citrónovej vody a po vypití zistia, že ich bolí žalúdok, že majú pocit ťažoby, ako keby prehltli tehlu a zostane ním zima na tele. Môžu mať studené ruky, nohy, špičku nosa, mnohým niekedy búši srdce, pretože to netrávia a výrazne sa im ochladí slezina. Prístroj Oberon System Quantum ti môže namerať citlivosť na citrusy a vtedy je dobré to naozaj dodržať, pretože rozhodne máš niekde v tele zápalový proces alebo tie citrusy veľmi slabo toleruješ.